Čierny deň u Matovičovcov. NAKA zasahovala, zadržala a obvinila. NAKA po dlhom čase zasahovala, zadržala, vypočula, obvinila a prepustila popierača atentátu na Roberta Fica. Julius Kovač alias Modrý zajačik pred rokmi šíril bludy o tom, že som zabil Tuckého. Neskôr, že generálny prokurátor Maroš Žilinka je agent KGB. Škoda, že prichádza až teraz. Ale skôr ako NAKA mala prísť zvieracia kazajka. Priznáva s úsmevom Martin Daňo. Netreba zabudnúť, že Julius Kovač je dlhoročný podporovateľ Igora Matoviča a na jeho profile nájdete množstvo bludov, ktoré hovoria za všetko. NAKA presile pred pár hodinami zadržala, vypočula a na slobodu prepustila Juliusa Kováča, ktorý na internete vystupuje pod menom Modrý zajačik. Ten počas výsluchu priznal spoluprácu s pánom Bolebruchom a toto duo spoločne šírilo primitívne konšpiračné teórie a lži o vymyslenom atentáte na Fica. Chcem podotknúť, že dlhé roky tieto osoby šíria aj informácie a lži o tom, že som ja bol ako kuriér vylákal pána Duckého na chodbu, kde ho zavraždili, že som bol účastný na vražde pána Duckého. Treba podotknúť a zamýšľať sa, že keď sa tieto lži a hluposti šíria o mne, tedy NAKA nezasahuje. Iba ak sa to dotýka váženého politika, ale zároveň musím podotknúť, že aspoň, že sa to rieši, len bola chyba tam posielať NAKU. Tam treba posielať zvieraciu kazajku. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.